Nasleduje voľba druhého duelanta, najprv pravidlá. Min, vybrať si môžeš jedine muža, okrem farmára týždňa a tých, ktorí majú imunitu, Filipa a Zena. Po voľbe dáš súperovi náramok duelanta. Následne vám druhý sluha zbalí dostatok jedla a pitia do zajtrajšieho duelu, zbalíte sa, rozlúčite sa a odídete do duelantských búdok. Farmári, s duelantami sa nesmiete kontaktovať. Použiť môžete jedine toaletu, bez akéhokoľvek komunikovania s farmármi. Farmár týždňa, ty určíš sluhovi pomocníka, ktorý mu bude pomáhať do určenia nového farmára týždňa. Neviem sa dočkať, kedy skončí moje sluhovanie. Je to veľmi náročné. Skutočne ja svoju prácu robím pedantne ako každú jednu. A samozrejme, čím je človek viac pedantný, tak tým je to náročnejšie. Sluhovský mundúr môžete oprať. Min, teraz je tvoj čas. Najprv vyslov dôvod a potom meno farmára, ktorého si berieš do duelu. Jeden z vás sa na farmu už nevráti a stratí šancu hrať o 75 000 eur. Nie. Ja neviem, kto vybrať. Ne. A čo, chcem prísť 85 000? Čo som akože už úplne debil, alebo čo mi je? A prečo by si prišiel aj vyhrať? Neviem. Tak ktorý je najkrajší? Aj. Ktorého vyradíme? Min, koho si volíš za druhého duelanta? Ja fakt neviem, na ty povedz mi. Nemôžem. Keď mal Min zvoliť svojho druhého duelanta a začal tamto, poviem pravdu, robiť také scénky, on nevie, máme mu poradiť, nech za ňo Alica vyberie. Poviem pravdu, bol som určite v rozpakoch, lebo z toho človeka človek ani sám nevie, čo môže vyjsť. Máš jedinečnú šancu si vybrať, no tak... Vicky, ja nechcem teba vybrať, lebo proste teba nevyberem. Počúvaj seba. Tak si vyber, podľa seba, koho cítiš. Hoď si minco. Nechaj to na náhodu. Hej, nechám to na náhodu, to je najlepšie. Tak nerob, minco nemáme. Nerob si ho, minco nemáme, rozhodne nemáme. Nie, normálne rozhodne. Takže rozhodujem medzi Miškom a... No Šimona? A Kiko. Šimona je veľmi Ale Kiko chce ísť s tebou. Budem ti to hovoriť, tak čo nechce ísť s Kikom? No dobre, tak idem s Kikom. Koho si volíš za druhého duelanta? Kristiana teda. Tak. Myslím, že Min, keď si mal vybrať druhé duelanta, tak to bolo také, že mohol povedať napriamo, že Kiko poj, lebo akože boli viac menej dohodnutí. Ale ako myslím, že to by nebolo Minio, keby tomu nedal nejaké dvojminútovú nejakú predohru tomuto celému. Kristián, stávaš sa druhým duelantom. Yes, áno. Nos náramok je znakom druhého duelanta. Duelanti, zbaľte sa a rozlúčte sa s farmármi. Dobre, Trnava.